Čaute ľudia, vítam vás opäť pri hre Catan Universe, alebo Osadníci z Catanu. Na počítač, samozrejme toto je počítačová verzia. Viem, že po dlhej dobe opäť natáčam, ale čo už. Viem, že už na YouTube nie som až tak aktívny, aký som býval. Ale snáď vám to nevadí. Viem, mal by som viacej natáčať. A neviem, že či by sa vám ľúbilo, kebyže natáčam viac aj z tejto hry osadníkov. Neviem, dajte vedieť. A viem, toto je stále tá istá mapa, ktorá vždy. Ale nevadí. Ale že aj tuto mám premyslené nejaké tie techniky a stratégie, ktoré zvykám bežne používať. Teda pokiaľ mi nezaberú miesto. Kedysi som ja zvykal zaberať túto časť, túto, 6, 9 a 10. A potom tú 10, 5, 8. Chýbalo mi to, tehla mi tam chýbala. Teraz som používal tieto 3, túto a túto, ale samozrejme teraz mi tam zabrali. Aj, to tam mi zabrali, teraz nebudem mať asi kameň poriadne. A chýba mi to, čo mi chýba? Chýba mi kameň a tehla. Asi to skúsim takto a uvidím, ako to dopadne. Zda nejako. Potrebovalo, väčšinou chodím tak, že na to, čo nemám. Samozrejme, nevždy je to dobrá stratégia, ale čo sa dá robiť? Takže hrám to tak, že asi s 2 babami, čo sú hráčky. Tak som to chcel aj tuto ukázať. To som to trošku chcel ukázať, však, aby ste verili, keď tak. Nevadí, to sa stáva, pretože takto mi to dopadne táto hra. Ale čo už, tak ak ste na tomto kanále možno noví a neviete, že jak to hra, tak som to v jednom z predchádzajúcich videí vysvetľoval, jak sa v podstate táto hra hrá. A 7. A teraz ako to dá? Predpokladám, že asi... predpokladal som, že na mňa, ale dobre, že to dala aspoň medla. To zvykám ja na začiatku robiť tiež, že si nerobím nepriateľov. Však počkám, kým niekto iný zautočí a potom podľa toho sa rozhodnem, na koho budem útočiť. Tie útoky to samozrejme v tejto hre. Neútočte v realite, to zle útočiť. Človek by očakával, že pôjdu po mne. Ale toto... toto dáme tiež dole palec, však... Mohol som mať už 2 drevá, a nemám ani jedno. Možno to len shrniem. Teraz sa hrá asi do 10 bodov. Tuto na tejto mape máme tieto suroviny. Drevo, kameň, tehlu, ovcu, žito. Hrá sa s obchodovaním. Máme tu určitý počet z každej suroviny. Nie je to rovnaké. 4 dreva, 4 žita, 3 kamene, 3 tehly a 4 ovce. Samozrejme, treba zbyť, ak si dať, na začiatku sa dávajú tieto 2 dediny a 2 cesty a tým sa potom od týchto 2 sa potom to rozširuje celkovo a na tých surovinách sú ako čísla. Tuto sa hádže ako keby týmito kockami a dostávate suroviny za každé
každú dedinu, ktorú máte pri danej ceste, či nie pri ceste, pri surovine. Za dedinu sa dostáva jedna surovina, za mesto už 2 suroviny. Potom tým, že zbierate suroviny, tak si môžete stavať cesty, dediny, mesta alebo si kupovať akčné karty. Tuto máte tie ceny za tie možné akcie alebo stavby. A potom tuto okolí sa zrejme voda, lebo to je ako keby ostrov, viac menej. A tuto máte, tieto sú prístavy. Tieto otáznikové tuto prístavy znamenajú, že tam máte v pomere, ako keď predávate banke, tak ako keby v pomere 3:1. Bežne to mávate tak, že 4:1 a budujete so samotnou bankou. A ak ste na tomto prístave s otáznikom, tak ako keby predávate v pomere 3:1. Že 3, 4, to znamená, že napríklad ja by som mal veľa kameňa. Napríklad 4 kamene za jednu ovcu napríklad. Alebo za hociakú inú túto surovinu. Keď ste na otázniku, tak to je 3 suroviny za 3 rovnaké suroviny za jednu ďalšiu surovinu. A takéto prístavy s logom jednej suroviny znamená, že tú surovinu v tom prístave predávate v pomere 2:1. Ja tuto fokusujem ovcu. Tuto je znamená asi vlny. To sú tie vlnené plantáže. Samozrejme, tuto ukazuje, že tu sú tie vlnené plantáže, takže ja to poväčšinou hrávam akože aj s hráčom, akože v reálnom živote, nie tuto cez Steam, alebo na Steame je táto hra, tak žito. Skôr by som potreboval teraz možno drevo a vlnu, alebo ovcu. Ovca. Skúsim dať kameň za drevo, či mi predajú. Potom, keďže sa zaobchodujem, tak môžete s hráčmi skúsiť tradovať za nejakú surovinu. Nikto mi nedal. Tak skúsim 2 kamene za jedno drevo a uvidím. To, že by mohli kúpiť. Nekúpili. Nevadí. Skúsim ešte počkať. Aj keď som mal radšej akčnú kartu kúpiť, ale pokom pôjde, to je otázka. Počervené. Dobre robí. Inak, čo je, jak sa máte? Môžete napísať do komentárov. Ja takéto videá moc často nenatáčam. Posledných pár videí bolo trošku takých z prechádzky. Alebo keď som išiel vtedy z Hurbanova domov, som natočil. 2 body za najdlhšiu cestu. Potom tu samozrejme dedinou získavate body aj miestami tým, že si ich slaváte. To som chcel, dobre. Takže ďalšia desina, pekne, aspoň niečo. Takže každá dedina je bod. A ako dedina je ako 1 bod. Mesto je 2 body. Potom samozrejme môžete získať body tým, že najdlhšia cesta, čo má teraz červená. Za najdlhšiu cestu. Ak máte 5 a viac ciest neprerušovaných, tak máte najdlhšiu cestu, za čo sú 2 body. Potom
Rovnako aj body sú za najväčšiu armádu. Čiže ak použijete troch a viacerých rytierov, tak dostávate 2 body za najväčšiu armádu. Potom môžete získať body aj z akčných kariet, lebo tam môžu padnúť také akčné karty, že bod, alebo victory point. Čo z toho sa tiež dajú získať body. Potom samozrejme akčné karty, to si toto tiež pozrite, čo z toho stojí, aj ako cesta, dedina, mesto a akčná karta. A ja si teraz pojem na akčnú kartu, pokiaľ mi nepadne tehla potom 11. Samozrejme, ako som spomínal, z akčnej karty môžete získať rytierov, potom tam môžete, myslím, že získať monopol, takže všetky suroviny, toto zahráte tú kartu, zahráte kartu monopol a všetky suroviny jedného druhu, ktoré si vyberiete, ako keby dostanete od všetkých hráčov. Takže tomu odporúčam, že sledovať, že aké suroviny padajú a podľa toho si to zvoliť. A toto som nemal, som nafídil. Potom tam môže padnúť, že road building, to že budete stavať ako 2 cesty. Tam, kde chcete. A teraz idem na toto. A ďalší kameň, ovcu a žito. A v kuse hovorím, že ovcu, ale tak je to toto vlna. Je moja chyba. A zablokovala mi týmto devinu, čiže toto tehly. Nevadí. Je možno toto trošku chaoticky hovorím niekedy, ale chaoticky vysvetľujem, ja viem, neviem dobre vysvetľovať. Lebo sa mi nechce, to je už druhá otázka. Snad tomu chápete, dúfam. 8. V pohode 2 vlny. Dobre, alebo ako fakt som spomínal, že tuto zvykám chodiť na tento prístav, tuto. Čiže táto vlna je u mňa 2 ku 1, čiže za 2 hociaké suroviny, nie hociaké, za 2 tieto suroviny si môžem brať hociakú ďalšiu jednu. Teraz idem na akčnú, alebo by som mohol počkať a ísť na mesto, ale asi pôjdem takto, riskujem to. Monopol. Čiže ak viete, možno po anglicky, je to také, že ak zahrám túto kartu, vyberiem si určitú surovinu a potom o tom ja vzala teraz. A potom všetky tie suroviny mi musia dať ostatní hráči. Však preto toto musím sledovať. A potom viem, že tam je ešte nie úplne čo ako výskum, alebo niečo také na ten princíp, že to si beriem 2 nejaké random suroviny, ktoré potrebujem, keď zahrám. Ak máte viac ako 8 a viac kariet a padla by 7, tak polovicu z toho treba ako vylohodiť. Keď je to zaujímavá hra, zvykal som to dosť hrať, ale skôr ihrala. Je to dosť zaujímavá hra, musím povedať. A dosť ma baví, ale pri tomto človek vie niekedy aj dosť rageovať. Niekedy človek, alebo spoluhráč, alebo lepšie povedané protihráč, zoberie tú jednu pozíciu, ktorú chcete. Na čo to sem dávala? Však mohol som, na čo? O tomto hovorím, tam som mohol mať 2 kamene. 2 kamene som tam mohol mať. Asi 2 ovce aspoň.
chvíľku skúsim počkať, nafarmiť a zistiť, čo mi napadá. Desina. Výborne. No, teraz mám najmenej bodov. Stáva sa aj také. Však niekedy sa aj také musí stať. No nevadí. Trojka. Ešte raz by mohla padnúť osmička. Dúfam, že mne padne osmička. Alebo trojka, hlavne nie sedmička. Osmička, yes. Teraz môžem ísť na mesto. Takto si kúpim za 6 vln 3 kamene. A kde dáme? Asi dám sem. Však teraz mi pôjdu aj tak na osmičku. Lebo to máme dosť OP. Dve. Teraz tuto mám mesto. Čiže tuto budem ťažiť nie jedno drevo, ale teraz dve. Lebo ako som spomínal, dedina ťaží jednu surovinu, mesto dve. A toto budem tiež dobre, tu budem ťažiť 3. Jedno a dve, to je 3 vlny, to je dobre, to je výborné. Preto mám rád tento spot. Ako, zvykal som to robiť aj tak, že toto celé obostavovať. Potom nech už mi padne aspoň niečo, čo potrebujem, čiže 5. No aj osmička by bola dobrá, alebo trojka. Lebo to ako osmička, však to viem vytredovať v pohode do ako jednej. 6, zrovna to, čo nemám. Neviem, či má užiť to. No, som mohol dať, či toto by mala určite táto. No, radšej počkam. To som pokašľal, mal som to zobrať. Tam som postavila takto rýchlo. Prehral som, ale ešte druhé miesto. Takú rýchlu by som možno stihol. Dám ešte jednu. A uvidím, či sa mi tentokrát pošťastí vyhrať. Uvidím. A snáď aspoň toto sa podarí. Hurá na vec. Tento začína. Snáď mi preberie tie pozície, ktoré chcem. Keďže je to tá šanca, že mi to preberú. Túto pozíciu, túto. A toto. Jasné, že tam ide. Prečo by tam aj nešiel? Prečo? Nevadí. Tak ja pôjdem sem. Kade to dáme? Budem potom potrebovať nejaké dobré miesto na... Pôjdem sem dole. A potom uvažujem, že to dám asi sem. Toto. Bo štvorka tiež celkom... Tu sme častejšie padá. Najčastejšie, čo zvykávajú padať, sú 8, 6. Najčastejšie padá 7. Potom tieto červené, čiže 6, 8. A potom, dobre pozerám, tak celkom často padajú 9. Potom také, že 4, 10. Poviem sem. Mohol som ísť sem, ale potrebujem aj ovcu, aj tehlu. Tak to môžem ísť tady to. A tam ide. Nevadí, toto je viacej také, že
táto hra vyzerá, že bude trošku tak zaujímavejšia. Keďže minulá hra bola viacej sústredená na túto časť a toto je viacej, si všímam tak viacej okolo. Fakt idem na akčnú, čo mám? Year of Plenty, ale nie, že výskum, Year of Plenty. To si budem môcť potom vziať také dve karty, ktoré budem potrebovať. A 7. Na koho to dá? Samozrejme. Samozrejme, že musí ísť za mňa, na koho iného by aj šla však. Čo sa dá narobiť? Nevadí. Nevadí. Ale čo už. Aj také sa niekedy stáva, ale treba to zniesť, vydržať. Čakať, že príde niečo lepšie. Prečo ide stále na mňa? Prečo ide na mňa? Jasne, že sa neviem obchodovať, keď po mne v kuse ide. A ďalší šuter. Ešte jeden šuter a zaberiem si dve tieto, jak sa povie. Zaberiem si kameň a toto, žito a tu mi to vychádza si než najlepšie, keď tuto viacej padajú, ale predsa len tuto lepšie čísla, však viete, že 69. Kde si tam? A 69 to, ale to je blbosť. Stále to ale bím, ale neviem prečo. Chápem tomu, ale nepríde mi to, že to je nejako vtipné. 7. Tak to sa mi ľúbi. Tak ja idem sem. Ja nechcem obchodovať teraz. Teraz musím počkať na to, na tehlu a na vlnu. Tehla padla. Ešte vlna chýba. Buď počkám, alebo potom vytradujem. Záleží sa tam, či niekomu potom padne, alebo nie. Ešte aj nedám mocu, ja potrebujem moc ako vlnu. Mamma mia, pizzeria. Problém tejto hry je skôr, že niekedy na dlho. Ale je to celkom výborná hra, ale niekedy dlhá. Sa mi stalo, že keď som raz hral s hraľnými hráčmi, čiže naživo IRL, tak aj hodinu, aj dve, možno sme hrali len jednu hru. No zažitom možno vymením. Dúfam, že mi potom padne. Sice som ho asi trošku nafidil, ale tu rytier. Môžem presunúť tohto Robera a môžem ho potom dať na niekoho iného. A zatiaľ vyhrávam a to sa mi ľúbi. Ešte jeden kameň a idem na ďalšie mesto. A to sa uplatí.
Počkáme. Tam má akčnú kartu, ale ako... To je otázka. Čiže tuto sú klasické karty, ako suroviny, tuto akčné karty. Tuto je cesta, tuto tá armáda. 4, 2 ovce. Tak pokiaľ mi nepadne teraz kameň, tak... Ale... To vážne? Urobím to takto, nebudem sa s tým babrať. Niekto tento nenaťahuje. A tento to naťahuje evidentne, lebo si nevie ako vždy vybrať. Teraz padla 7, mal som viac ako 8 kariet. Koľko som musel vyhodiť. No, robím to takto. No, dám je to sem na 6. Prečo nie? A kúpim si ešte jednu akčnú kartu. Čo to bude? Victory point. Výborne. Teraz mám presne toľko... No. Áno, sem plus. A sem rovná sa. Však súčet tých dvoch bodov sa rovná tomuto môjmu počtu bodov. Stále teraz veľká šanca, že padne 7. GG feláci. G. Urobím im to trošku zaujímavejšie. Dám mu to sem, čo si od neho šlohnem. A aj tak by som nevidel to. Robíme mu to takto trošku zaujímavejšie. Kúpim si zo srandy jednu akčnú ešte. Mám to ukončiť. Dám im like. Pápa, konec. Vyhral som. GG. Takže ďakujem ľudia za sledovanie. Dajte like a odber, ak sa vám toto video ľúbilo. A budem rád, keď samozrejme dáte ten like. Však pomôže mi to. A môžete mi dať aj dole do komentárov vedieť, aké video by som mohol natočiť najbližšie. Viem, všetci chcete Draw My Life, ale počkáme z Draw My Life. Takže zatiaľ sa majte. Čaute.